Ako sa dostať na Island za menej peňazí a čo vybaviť pred odchodom. Predtým, než si kúpiš letenku, pozri sa to video. Veľa ľudí automaticky kupuje priamy let z Budapešti s Vizerom, ale nie vždy je to najlacnejšie. Nám napríklad jednosmerná letenka z Budapešti v októbri vychádzala na nejakých 280 eur na osobu. No nakoniec sme si kúpili letenky cez Miláno. Do Milána sa dostaneš pomerne lacno, či už z Bratislavy, Budapešti alebo Viedne. A odtiaľ letenka na Island s EasyJetom. Celkovo nás tak letenka vyšla na 110 eur za osobu namiesto 280. Nečakala by som na poslednú chvíľu. Keď už máte prácu potvrdenú a viete dátum nástupu, tak by som začala sledovať aktuálne ceny leteniek. Veľmi dôležité je najskôr si skontrolovať, ako sa dostanete z letiska do vášho cieľového miesta. Autobusy ani vnútroštátne lety nechodia vždy každý deň, takže si podľa toho naplánujte aj dátum príletu. Môže sa vám totiž stať, že síce si kúpite lacnú letenku, ale potom budete musieť zbytočne ostať v Reykjavíku ďalšiu noc alebo dlhšie. Pre autobusové spoje skontrolujte stránku strajeto.is a pre lety icelandair.com. No a s najväčšou pravdepodobnosťou ti let pristane v takom čase, že sa už ten deň nikam nedostaneš. Takže budeš musieť prespať v Reykjavíku. Ubytko ťa v nejakom guesthouse či hosteli so zdieľanou kúpeľňou vyjde na nejakých 30 až 50 eur na noc. Záleží však, ako včas si ho bukneš. V ďalšej časti ti ukážem, koľko peňazí potrebuješ od momentu, kedy pristaneš na Islande až do prvej výplaty. Takže nasleduj, aby ti táto séria neušla.